Je tu však aj väčší orech a to je teda riadna škrupina, to je iné jádro, to je šťáva, toto je vitamín a to je DJ. Prosím vás, jak pri svadbe platí, nešetrite na kuchárovi a na DJ-ovi. Neviem, kto ušetrí rozohnal zadarmo, je to DJ SKSK, čiže svadby, krsty, stužkové kary. Problém tohoto človeka je, že neví, na ktorej z tých akcií je. To ja neviem, on je úplne iná galaxia. On neví, aký je rozdiel medzi Gaudeamus a Nostradamus. Tak aj tá stužková bude vyzerať, keď do polnoci zhasne a vyhlási únos nevesty, sám unese matikárku, ktorá s týmto v živote vôbec nerátala. Aby sa to teda zachránilo, tak navrhne hádzanie kytice, teda čo pani učiteľka triedna sa veľmi rada zbaví, keď už kunčafta má svojho šerpu, Huang Benga, a kyticu ze stužku Lučisa Ludmila rada hodí na parket. Tam vznikne teda veľká bitka, lebo niektoré vaše učiteľky sú staré dievky, teda to bude iná, to bude bitka, tam sa budú šklbať vlasy. Rodičia sa budú tešiť, že aký pekný program, pochopia, že to není scénka, ale vždy lepšie než trapná scénka vešaní prádla za plachtou. No, kto sa bude o seba šklbať? Je tu lipa, čo je znak slovanstva, čiže pani učiteľka slovenčinárka a okurka sa plazí tak, jak... To je Hlemiš, to je francúzštinárka, oni žerú slimáky. No, a je tu aj dôvod, slovenčinárka a francúzštinárka si budú vybavovať na parkete účty okrem vyšklbaných vláskov, pretože tá francúzštinárka lezie slovenčinárke na nervy tým, že všetkých presvieča, že J sa číta ako Ž, takže slovenský Žazik, Žanko Žesenský, dokonca aj české mestá Znožmo a Žihlava. To leze teda slovenčinárke hore krky, lebo jednak ona je za čistú slovenčinu, aj názov Stužková je od slova tuška, že Ceruska chcela premenovať na Ceruskovú, ale tým, že chodí na ezoterické krúžky, ona presadzuje na škole, a toho francúzštinárke zase vadí strašný pozitivizmus, že vylúčme zo slovenčiny slovo ne. Jaký negativizmus? Všetko nech ide, hej? Čiže jaký, že som nevrlý? Som vrlý, som bohý, som posedný, som motorný, som horázny. Ja som nemehlo. Ne, si mehlo. Čo to je za debilinu? No ale ona to tak vidí. Tento veľmi krásny fight bude chcieť troška zjemniť pán DJ SKSK, že pustí od Elanu skladbu Stužková, ale prepne mu to na zanedbaný sex, čím sa len pani Triedna bude so svojím šerpom týmto dvom dámam smiať. No celé toto je jedna veľká, jak to nazvať, tragifraška, pseudokomédia, kvadruplegia, ja neviem, jak to nazvať, poviem tak. Táto vaša Stužková sa v pamäti navždy zachová.